Ahojte, tak konečne nám prišiel tento Landbreaker v aute. To auto sa teraz chodí, ale čier. V tomto videu si môžete pozrieť apce. Môžete to pozrieť na to, že to tam nemia pravý vedra, ale to sú robili zvať, to zlepšenie a pozriem sa na Fena, čo sa niektoré pekne zaujímajú, pretože tam povedzme to nevidia, nejaké reálne tak. Niečo som tam upravil a čo všetko som upravil a čo som dalo vôbec upravil, že to má nejaký zmysel, to práve dojdete v prostredí. Takže nezabudnite pozerať do konca a nevyberajte na to. Krabica má takmer 50 kg, nejakých 48,9. Ja rátam a odhadujem, že kolobežka z toho bude mať nejakých 45 kg, možno 46. Som fakt veľmi zvedavý, že čo to bude, lebo špecifikácie to má nadupané. Hlavne je tam 38 amperová baterka, ktorá by mohla dať zhruba dojazd možno aj 100 km pri mojej váhe, nejakých 100 kg. Je tam aj 5,6 kW motor, čiže 2x2800 W. Máme tam smerovky, máme tam kvalitné brzdy Zoom, čo je prvýkrát pri týchto čínskych kolobežkách, kde sa stretávam s týmito brzdami. V každom prípade som zvedavý, čo Číňania spravili v deku, či tam dali nejakú tú izoláciu alebo do akej miery to zaizolovali. A nechajte sa prekvapiť. Toto je unboxing a nejaké to prestavenie tejto kolobežky. V najbližších dňoch ju budem testovať, skúsim robiť na niečo najviac kilometrov, aby som vám mohol povedať, či sa práve táto kolobežka, tento Landbreaker oplatí z Číny za tých zhruba 1070 až 1100 eur kúpiť. Ako prvú vec tu máme kľúče, tie sú určite lepšie ako tie, čo som dostal pri Bojede, o nejakých 50% určite kvalitnejšie. A dokonca je k tomu aj takýto návod, že čo ide s čím. Mne sa veľmi páči pri týchto Lauti kolobežkách, že tu máme európsku koncovku, že nie je tam čínska. Toto je čosi iné ako pri TI pri ES18. Trošku myslím, že ťažšia, hlavne aby fungovala. Že tu máme jednu nabíjačku, multitool. To je veľmi užitočná vec na cesty. Toto je druhá nabíjačka, čiže máme spolu výkon nejaké 4 A, čiže reálne, teoreticky by sme mohli nabiť celú kolobežku z 0 na 100% za nejakých 11 hodín. To by neboli Číňania, keby kolobežka prišla bez nejakého škrabanca. Každú kolobežku, ktorú som z Číny kupoval, tak prišla s nejakým škrabancom a tu je na frame celkom evidentný a dosť hlboký škrabanec, no čo už. Dúfajme, že to bude iba jediná vec, ktorá je vizuálne škareda. Samozrejmosťou bude všetko podoťahovať. Kolobežka bola po tých 90 dňoch, čo išla ku mne úplne celá vybitá, čiže trošičku som ju fakt nabil, aby som zistil, či vôbec funguje. Nabíjanie funguje bez problémov, nič nehorí. Potom sa pozriem, čo je v dekli, čo všetko treba tam spraviť. Predpokladám, že určite tam bude potrebné minimálne tam utesniť nejaké veci so silikónom, nejako nastaviť svetla znovu a tak ďalej. Myslím si, že veľa práce by tu nemalo byť. Ja som si zvolil cestné gumy, čiže táto recenzia bude viac menej stávaná na nejakých tej asfaltovom teréne a bez nejakých veľmi ťažkých offroadových vecí, lebo s týmito celkom solidne vyzerajúcimi gumami sa asi bude môcť šmykať. Samozrejme nechýbajú ešte okrem svetiel vpredu aj vzadu smerovky. Škoda, že Číňania nemysleli na to, že asi aj vpredu by trebalo nejaké tie smerovky, čiže zase to bude o tom, že do it yourself a urob si to sám. A brzdy Zoom vyzerá veľmi sľubne. Uvidíme, aké budú v praxi a tam som zvedavý, čo táto kolobežka dokáže, pretože je plus minus ťažká ako Lauti ES18. A pritom to má nejakých 6,8 Ah väčšiu baterku. Ten frame je menší, uší, pretože nemá to C-čkový dizajn prednej vidlice, ktorý väčšinou je dlhší, kolobežka je tým pádom dlhšia. Toto je klasická vidlica a keď som sa na to postavil, tak je to o dosť tuhšie, ak Bojeda, tak som zvedavý. Neviem, či to nebude až moc tuhé,
ale to uvidíme až v praxi. Tak, sledujte ďalej. Takže toto by malo mať nejakých 38,4 Ah tento pak. Je menší ako v ES18, čo sa týka veľkosti, ale sú to, myslím, že 21700 batérie, čiže sú vyššie a sú úplne zárovno s dekom. Tú batériu Číňania dali tak pevne, že sa nedá odtiaľ vybrať, ale dobrou správou je, že táto skrutka tu je úplne zárovno s dekom, čiže to je fajn. Akurát nebudem vedieť zaizolovať úplne tieto šroby vo vnútri, ale aspoň dám silikon tuto hore. Nie úplne asi všade, ale určite spredu a zozadu. A treba si pozrieť pre istotu aj napríklad zadné smerovky. Je to povolené, čiže zatiahnuť, zasilikonovať, čo sa dá. Neviem, či aj druhá. Inak je tu mŕte miesta, tuto, a kontrolery držali úplne pevne pohromade. Konečne je tu aj toho miesta na tie káble dosť, čiže myslím si, že to by mohlo byť fajn. Fakt ma zaujíma ten dojazd, čo to bude. Táto baterka je docela dosť ľahká. Čiže ešte nejaké detailné, možno že detailný pohľad. A áno, tuto vpredu je tam nejaký pliešok, sú tam nejaké peny. Tuto som horko ťažko dal takú strie tlačenie vytlačenú blbosť, ktorá sa dávala aj na ES18, ktorá sa dá vytlačiť, ale nejak som to tam narval, čiže tieto šroby, čo sú tuto odstojané, tam tomu nebudú vadiť. Ale kolobežka nebude až tak úplne vodeodolná. V každom prípade neodporúčam na nej jazdiť určite v daždi a dávať si pozor cez nejaké temláky a tak ďalej. Však to už poznáte celkom dobre. Dúfam, že ste si unboxing a to upratovanie, alebo čo treba všetko v tom dekli ešte poupravovať a poupratovať videli. Číňania tam urobili trošku lepšie úpravy, respektíve tá baterka je pre mňa trošku confusing, pretože je menšia ako pri iných kolobežkách, ale má vyššiu kapacitu. A je tam strašne veľa miesta, čo je super. Čiže aj tie káble podľa mňa budú z toho viac nadšené, ako keby tam mali byť narvaté. Čiže myslím si, že aj toto by mohlo predĺžiť kolobežke životnosť. A keď už máme teda kolobežku, keď sme si teda kolobežku pozreli, máme ju zaizolovanú a máme dotiahnuté šroby, kde potrebujeme, tak potom asi bude dôležité urobiť aj nejaké nastavenia v displeji, pretože kolobežka defaultne premeriava dosť v mojom prípade o 10 km za hodinu menej ako reálne idem, čiže pri 50-ke mi to ukazuje 40 a nie je to moc dobre, pretože človek reálne nevie presne koľko ide a nemusí to byť moc žiaduce. Čiže ja vám skúsim vysvetliť P nastavenia a aké úpravy som tam spravil, takže poďte tu bližšie ku mne. Tak, na to, aby sme vyvolali P nastavenia, potrebujeme stisnúť tieto dve tlačidlá asi na 2 sekundy naraz. P00 je priemer kolies. Defaultne je tuším 10,5, ja som ich nastavil na 11. Urobil som v rámci rýchlosti, alebo pre rýchlosť som urobil ešte úpravu aj myslím, že P4, kde je počet magnetov, alebo P3, uvidíme. P1 je hodnota voltov, kedy sa vlastne kolobežka vybije, je to pri 50,5, maximum keď sa nabije 67,5, čiže v tomto rozmedzi sa pohybuje to napätie baterky a celková kapacita baterky. Potom tu máme P2, takže P2 sú magnety, defaultne nastavených 28, ja som ich nastavil na 15, rovnako takto mám nastavené aj na Lauti ES18, ktorá disponuje rovnakým displejom ako má TI30. Potom P3 je tuším, ak sa nemýlim, míle a kilometre. Nie, to je niečo iné. Ak sa to nedá zmeniť, tak je to nastavené samotným ovládačom, že sa to nemení. Dobre, toto bude 0,1 km a míle. Tu sa to nezmenilo. Tak, tu to aj ostane. Potvrdíme to dlhším stisnutím tlačidla M. Toto by malo byť v princípe 0 a non-zero, ale nefunguje to. Aj keď mám nastavenú 0 alebo 1, stále sa to proste odrazí hneď, tá kolobežka.
takže na to nereaguje a v nastaveniach je napísané, že je to naprogramované takto ovládačom. Ďalej tu máme P6. P6 je tempomat, 0 znamená vypnutý tempomat, 1 znamená zapnutý tempomat. Ten sa aktivuje po 5 sekundách, keď držíte stále rovnako plyn. Ďalej tu máme P7. P7 by mal byť jemný štart a tvrdý štart, ale aj keď tam mám, je toto N-Soft, aj keď je to zapnuté alebo vypnuté, tá kolobežka, mám taký pocit, že tam nie je tam žiadny alebo vôbec možno minimálny rozdiel. Čiže je to aj v nastaveniach napísané, že je to naprogramované, kontrolované, nedá sa to meniť. P08 je výkon kolobežky, ja som to schválne nastavil na 60%, defaultne je to 100%, že či tam bude nejaký rozdiel alebo nebude. Mám taký pocit, že tam rozdiel, ak bol, tak bol úplne minimálny. P9 je potom EABS, máte tam 0, 1, 2, 0 vypnuté, 1 je stredne silné EABS a 2 je silné EABS. To EABS je fajn vo vyšších rýchlostiach, keď začnete brzdiť, tak kolobežka rýchlo spomalí, ale neprivedie vás do šmiku alebo do prudkého brzdenia, čiže nezaflekujete kolesami. Čo je celkom fajn, ale tiež si treba na to zvyknúť a zhruba to ide od nejakých 30-40 km za hodinu. Často ste sa aj pýtali na to, kedy mám zapnutý single motor, kedy mám dual motor, kedy je eco, kedy je turbo. Teraz tu mám nastavené jeden motor a eco režim, to znamená, že toto červené tlačidlo je vytlačené von, čiže nie je stlačené, ale vytlačené von a práve tlačidlo eco turbo je zatlačené. Teraz mám teda jeden motor a eco režim. Funguje to takto. Teraz teda vytlačím von to žlto-oranžové tlačidlo, aby som mal mať turbo. Keď idem rýchlejšie o čosi, stlačím znovu eco, ale dám si dual. Čiže teraz mám obe stlačené tlačidla, mám dual a eco. A teraz dám duálny motor a turbo. Oba tlačidla sú... Červené je stlačené, oranžové je vytlačené von. A takmer by som zabudol. Určite vás všetkých zaujíma, aká je predná vidlica na tejto Laoty TI30. Či je lepšia ako Bojeda, alebo nie je lepšia ako Bojeda. Nuž, je sakra tvrdšia. Čiže ako bola Bojeda príliš mäkká, tak toto je podľa mňa príliš tvrdé. Nastavovať to bude asi trošku náročnejšie ako pri kolobežkách, ktoré majú prednú vidlicu pára opačná od C. Toto bolo všetko k prvému videu o Laoty TI30. Čoskoro je tu recenzia, čiže nezabudnite odoberať náš kanál a dať tomuto videu like. Ak by ste mali nejaké otázky k tejto kolobežke, kľudne zanechajte komentár pod týmto videom. Tak vidíme sa čoskoro.